Dobrý deň, vážení diváci. Dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Poznáte Vencu Konopníka? No kto by ho nepoznal? A s ním Javu 350 634 známu konopnicu. Motorku, ktorá nasledovala od roku 1973 vo výrobe ikonického, no krátku dobu vyrábaného Bizona. Práve z neho mal nový motocykel motor, ktorý už bol osadený v novom, tentoraz klasickom dvojitom kolískovom ráme z trubiek. Motor však prešiel viacerými zmenami. Dostal nový kľúkový mechanizmus, ktorý získal ojnicu s ihličkovým ložiskom piesného čapu, čo výrazne predĺžilo životnosť kľúkového mechanizmu spolu s dvojitou reťazou primárneho prevodu. Spojka už nebola ovládaná automatom, takže radenie prebiehalo len s vypnutou páčkou spojky. Dizajn motocykla opäť viac pripomínal klasické tvary Kalifornie ako predchádzajúcej unifikovanej Rady. Aj vďaka svetlometu čiernej farby, v ktorého krytie bola integrovaná spínacia skrinka, rýchlomer a kontrolky. Predná brzda postupom času dostala dvojkľúčové ovládanie a za ten tlmičej pruženia nastavenie tuhosti. Riadidlá dostali nový tvar s ovládaním svetla a klaxonu na ľavej strane a prepínačov smeroviek na pravej. A rýchlopar v sérii. Motocykel bol v základe vybavený uchytmi, aby sa dal pripojiť postrannému vozíku Velorex 560. Java 350 typ 634 sa vyrábal 11 rokov. Počas tohto dlhého obdobia prišlo niekoľko verzií, ktoré sa líšili v rôznych vylepšeniach a detailoch. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.